Takže tu je to video za 20 lajkov, opa, jak blízko kamera, ako si rozbijem na hlave toto večko. Ne, na hlave. Mám na tablete 11%, dúfam, že to nahraje, keď nie, tak to dvakrát nahrávať nebudem, serem na to. Takže to si pro niekde položím. Tak to môže byť, nám už na dobre vidno. Nahráva to? Nahráva. Ste vajíčko? Neviem, či to vidno ešte, alebo ma počuť. Neviem, kde ani mikrofón. Že ak sa mi do toho chce. Mám to za sebou. Však, ešte si to vytrhnem. Čakať. Fuj. Takže... Taký sklid na ruke. To je ako fajn to židlo. Ty vole. Ešte ne. Ja už to čo ešte bude. Dobre, takže to je to video. A teraz ako s tými zamestnenými rukami to vypnem. Nemám rozrad. Vôbec. Vypni sa. Nejde to vypnúť?